Na základe skúseností zamestnávateľov s nedostatočnými praktickými zručnosťami a skúsenosťami absolventov stredných odborných škôl bol vypracovaný a od 1. apríla 2015 začal platiť zákon o duálnom vzdelávaní. Duálne vzdelávanie je systém, ktorým stredoškoláci získavajú vedomosti, schopnosti a zručnosti potrebné pre budúce povolanie, najmä úzkym prepojením všeobecného a odborného teoretického vzdelávania v strednej odbornej škole s praktickou prípravou u konkrétneho zamestnávateľa. Kým v doterajšom systéme vzdelávania bola dominantná škola, v súčasnosti je dominantný zamestnávateľ. My ako Stredná odborná škola automobilová sme nikdy neodstúpili od prvkov duálneho vzdelávania, pretože každoročne máme podpísanú zmluvu s 25 až 30 partnermi, kde umiestňujeme našich žiakov na prax, aby sa dostali k moderným technológiám a k moderným opravárenským činnostiam. V rámci nového systému duálneho vzdelávania vstupujú do zmluvného vzťahu traja účastníci. Zamestnávateľ, škola a žiak, ktorý sa pripravuje na budúce povolanie. Zamestnávateľia si v zmysle nového zákona môžu nájsť ako partnera školu, s ktorou uzatvoria zmluvu o duálnom vzdelávaní. Žiak po úspešnom absolvovaní prijímacieho konania uzatvorí s budúcim zamestnávateľom tzv. Učebnú zmluvu, v ktorej sa zamestnávateľ zavezuje vytvárať žiakovi podmienky počas celého štúdia a žiak sa zavezuje plniť si povinnosti, ktoré sú na neho kladené, tak zo strany zamestnávateľa, ako aj zo strany školy. V tomto systéme škola preberá celú zodpovednosť za teoretické vyučovanie a zamestnávateľ za praktickú prípravu žiakov vrátane jej financovania. Žiaci si od prvého momentu, keď vstupujú do praktického vyučovania u zamestnávateľa, zvykajú na spôsob práce, zvykajú si na pracovný kolektív, v ktorom v budúcnosti môžu pracovať, zvykajú si na kultúru firmy a samozrejme na všetky okolnosti, ktoré sú tým spojené. Na základe získaných vedomostí sa môžu uplatniť aj na medzinárodnom pracovnom trhu. Nie je zanedbateľnou skutočnosťou v tomto novom systéme, že žiaci získavajú určité benefity, určité výhody. Jednak sú to výhody, ktoré sú zo zákona povinnostne dané a jednak sú to výhody, ktoré môže zamestnávateľ poskytnúť. Jedná sa o v podstate podnikové štipendium, jedná sa o motivačné štipendium, jedná sa o úhradu nákladov spojených s cestovaním, s ostravovaním, s ochrannými prostriedkami. Je to veľmi veľa foriem, ktorými sa zlepšuje aj finančná situácia v rodine. V prvom ročníku žiak získava odmenu 40 eur mesačne, v druhom ročníku 60 eur a z hľadiska výkonu produktívnej práce pri získavaní týchto manuálnych zručností a získavaní vedomostí vykonáva aj produktívnu prácu vo vyššom ročníku a zo zákona zase vyplýva povinnosť, že táto produktívna práca musí byť tomu žiakovi finančne ohodnotená. V tomto školskom roku, ktorý momentálne prebieha, školský rok 2015, naša stredná odborná škola automobilová má rozbehnutú spoluprácu s tromi firmami na štyroch pracoviskách. Sú to firmy autoopravárenské, je to Autoimpex, ktorý sídli vo Vlčom hrdle a na Rožňavskej ulici, je to firma Todos, ktorá má svoje pracoviska v Dúbravke a zároveň aj v Lamači. A je to firma Boat, ktorá sídli na Vajnorskej ulici. Duálne vzdelávanie považujem za nejaký rozvoj toho, čo tu už doteraz bolo. Hej. Teda študenti chodili napríklad do našej firmy na prax a my sme už počas tej praxe dokázali zistiť, ako na tom tí študenti sú, či budú pripravení vykonávať povolanie u nás.
A hlavne len študenti mali motiváciu, že vedeli, keď sa snažili, keď sa učili, tak vedeli, že nepôjdu na úrad práce, ale v podstate dostanú u nás okamžite zmluvu. A my samozrejme to veľmi vítame, že si dokážeme toho žiaka, toho študenta pripraviť pre výkon povolania. Budú motivovaní, budú vidieť naozaj to, že už počas štúdia dokážu dostávať nejaké štipendium, budú robiť naozaj s najnovšími technológiami, budú hneď vedieť, kde budú robiť, budú vedieť, za čo budú robiť. V odvetví autoopravár, autolakierník, automechanik, autoelektrikár sú určite tie mzdy nadpriemerné, aj v postavení v zmysle regiónu, ale aj celého Slovenska. Pre budúci školský rok 2016-17 máme zatiaľ rozpracované zmluvy so 14 partnermi v autoservisných činnostiach a s 3 partnermi vo výrobe automobilov. Pri výrobe automobilov by som sa na chvíľu pozastavil, pretože je to najsilnejší partner z hľadiska najväčšieho počtu zamestnancov, to Volkswagen Slovakia akciová spoločnosť, s ktorou máme predpripravenú zmluvu a podpísanú zmluvu o duálnom vzdelávaní a v súčasnosti sa pracuje na náborovaní žiakov do tých profesí, o ktoré oni majú záujem. V tejto oblasti máme ešte 2 partnerov. Jedným z partnerov je Taver Malacky, ktorý vyrába komponenty do automobilov a ďalšou firmou je firma RF, takisto v Malackách, ktorá tiež sa podieľa na výrobe komponentov pre automobily. Partnermi Strednej odbornej školy automobilovej v Devinskej Novej Vsi pre nasledujúci školský rok v oblasti autoopravárenstva sú Autoimpex, Autopolis, Boat, ContiTrade, Danubia Service, Group M, Impa, JL, PPC Team, Scania, Summit Motors a Todos. Predtým síce nebolo duálne vzdelávanie, ale ako som hovoril, študenti chodili na prax. Dokázali sme už počas toho, ako u nás praxovali, naozaj vidieť, že kto na to má, alebo kto je zručnejší, kto je pre nás použiteľný a kto teda menej, alebo že sa mu nechcelo. V súčasnosti musím povedať, že kvalita tých študentov sa znížila, alebo vôbec chuť študovať, chuť pracovať sa znížila. Ja verím, že práve tento duál a tá motivácia študentov napomôže znovu k tomu, aby sa to vrátilo späť od tých 5-6 rokov, kedy sme si naozaj mohli vyberať. Dneska sme v stave, kedy berieme vlastne všetko, čo prichádza a potom nám z toho zostanú 2-3 zamestnanci. Náš dopyt po zamestnancoch by vedel byť ročne kľudne 10-11 mechanikov, opravárov, lakierníkov, myslím v súčte v týchto zamestnaniach. Významným faktorom úspechu správnej orientácie žiaka v oblasti stredoškolského odborného vzdelávania je spolupráca základnej školy so zamestnávateľmi formou cielenej propagácie perspektívnych povolaní a spolupráca so strednými odbornými školami. Pri smerovaní a orientácii žiakov zo základnej na strednú školu je potrebné vo väčšej miere prispôsobiť ambície rodičov schopnostiam a záujmom detí. Je potrebné, aby sa záujem žiakov smeroval na tie školy, ktoré zvládnu a ktoré žiakom zabezpečia uplatnenie v budúcom zamestnaní. Žiak, ktorý má záujem o duálne vzdelávanie, sa musí prihlásiť u zamestnávateľa a získať potvrdenie, že v prípade úspešnosti na prijímacom konaní s ním zamestnávateľ uzavrie učebnú zmluvu. Toto potvrdenie priloží k prihláške na strednú školu, ktorú mu určil zamestnávateľ a odovzdá na svojej základnej škole. Zamestnávateľ v spolupráci so strednou odbornou školou pripraví prijímacie skúšky. Ak je žiak úspešný, zamestnávateľ mu na základe rozhodnutia o prijatí na strednú odbornú školu vystaví učebnú zmluvu. Prihlášky je potrebné odovzdať na základné školy do 10. apríla a po tomto termíne sú prihlášky odovzdané na stredné školy. V súčasnosti v zmysle nového zákona je nastavené vzdelávanie tak, že 4 dní prebieha teoretická príprava v škole a 6 dní prebieha praktická príprava u zamestnávateľa. Zákon umožňuje, aby aj táto praktická príprava v prvom ročníku bola vykonávaná v škole, v školskej dielni. Toto však závisí od toho, akým spôsobom si to nastaví sám zamestnávateľ, či tých žiakov chce mať od prvého ročníka u seba, alebo budeme v určitých témach vypomáhať my ako škola. Myslím, že veľkou výhodou tohto duálneho vzdelávania alebo praxovania v konkrétnych firmách je aj to, že žiaci získajú nielen skúsenosti manuálne, ale získajú aj rôzne certifikáty
a teda ich uplatnenie nie len, dajme tomu, u nás vo firme, ale aj v iných firmách v automobilovom priemysle je naozaj vysoké. Ako som už hovoril, zarába sa, nebudem konkretizovať, lebo je to naozaj závislo od toho, ako kto pracuje. U nás je to veľmi poctivé, že naozaj dostávate toľko, koľko pracujete, kto robí viac, zarobí viac, kto robí menej, zarobí menej. Ale v globále môžem povedať, že tie mzdy sú určite o 20-30% väčšie, ako je priemerná mzda v regióne bratislavskom. Myslím, že to si každý dokáže vyrátať. A dokonca by som povedal, že niektorí zamestnanci sa dostávajú aj na trojnásobky priemeru, čo už je naozaj, myslím si, že veľmi zaujímavé a dá sa to porovnávať so šikovným právnikom alebo šikovným ekonomom. Pre autoprávarenské činnosti máme zatiaľ požiadavku zo strany zamestnávateľov na 67 detí, ale v zmysle rozhodnutia o výkonoch z Bratislavského samosprávneho kraja pre autoprávarov máme nastavené zatiaľ dve triedy, čo obnáša 60 detí. Pri študijných odboroch je táto situácia trošku iná, pretože tu zase máme nastavené výkony zo strany nášho zriaďovateľa v podstate na 120 detí. Podľa posledných informácií, ktoré máme od zamestnávateľov zo školského výpočtového strediska, máme ešte v tejto oblasti dostatok voľných miest. Tu by som chcel apelovať na rodičov deviatákov, ktorí možno, že už sú rozhodnutí, možno, že ešte váhajú na akú školu svoje deti orientovať, tak si myslím, že by bolo dobre, keby sa skontaktovali s nami, aby sa skontaktovali so zamestnávateľmi, ktorých sme spomínali, aby si vedeli určitým spôsobom ešte ozrejmiť niektoré nejasnosti, ktoré majú o tomto systéme, aby sa pozreli na webovú stránku www.potrebyovp.sk, čo je webová stránka, kde sa dozvedia veľmi veľa informácií o duálnom systéme vzdelávania. Rodičia a žiaci, ktorí majú záujem o štúdium na strednej odbornej škole automobilovej v Devínskej Novej Vsi, môžu školu navštíviť v deň otvorených dverí každý štvrtok od 8. do 17. hodiny alebo si dohodnúť návštevu telefonicky na ktorýkoľvek iný deň. Ďalšie informácie získate na webových stránkach školy www.sosaba.sk.